Ta, on ma tak furt zbil. A prečo? Ta zadarmo, požarnil na mňa. Ona furt provokovala, prezývala ho to, a ona, on sa hambil, dostal nervy do toho a zbil ju. Tibor oslavoval príchod staršieho syna z väzenia. Na začiatku netušil, že na konci oslav pôjde za mreže jeho mladší syn, a to vďaka jeho družke. Syn ako prišiel aj z basy, viete. Tak. Ostavili tam doma. A ona ju provokovala. On sa opil a on prišiel hore, už on ma zbil. Ostré výmeny názorov patria k oslavám, ale teraz sa to vymklo spod kontroly. Alexandra vraj mala Vladimírovi nadávať, ten ju zas mal prichytiť pri nevere. Začali ju byť metlou hlava nehlava a mala dostať aj soškou či vázou do čela. Ja vám niečo janem. Čistú pravdu hovorím, ale sochy nemáme. Skadiaľ sochy zoberiem. Tu ma udrel, aj tu. Mám na seba čiernosti, aj tu. Za ne sošky nemáme nič. Ona musela spadnúť zo schojdy, lebo oni majú vysoké až hore. A ona povedala teraz na neho, na vladého. Agresívny muž spôsobil žene viacero zranení. Išlo o prasknutie čelovej kosti, otvorenú ranu na čele, podliatiny tváre a vyvrtnutie krčnej chrbtice. Kto miluje, nikdy nechce zabiť. On robil jak pokus o vraždu na ňu. Muž z obce Rakúsy bol obvinený z trestného činu ublíženia na zdraví. Bitka vraj bola už len vyvrcholením dlhodobých problémov dvojice. Provokovala ho, prezývala ho. Od neho vždy tak prišla so černými očami, to nielen teraz, on si tu basu vyslúži. Však ona každý deň ho prerokovala, ona sebe nedala rádi, aj keď sme ju vyhodili, ona vždy prišla nazad. Vidíte na mňa, jak vyzerám, aj on nech cerpí, keď ja cerpím, aj on nech cerpí. No už dá sa, že až súdne pojednávania ukážu, ako to s tou bitkou v skutočnosti bolo. No sudca rozhodol o tom, že 27-ročný Vladimír si na proces počká vo väzbe. Spod Tatier, Zuzana Pojedincová, Televízia JOJ.